Ľudská radosť sa nedá presne odmerať ani odvážiť. Všeobecne však platí, že býva o to väčšia, či mienie očakávanejšia. Tá, ktorú spôsobili fanúšikom naši hokejisti v Helsinkách, patrila určite do kategórie nečakaných. Prvým cieľom bolo vyladenie tímu, ktorý v príprave neoslnil. Mnohí sa pýtali, vybrali tréneri do mužstva aktuálne tých najlepších? Myslím si, že už pri tom, jak sme museli vyloučiť tých 6 nebo 7 lidí před mistrovstvím světa, což je nejtěžší práce pro trenéra, protože oni zvládli celou přípravu a možná měli i nárok jet místo některých jiných a odvedli by stejný výkon, tak si myslím, že byli sklesli teda, ale pochopili, že může jeden 25 hráčů a rozešli jsme se. Hneď prvý súper patril k najťažším. Obranca Kristián Kudroč odohral proti Kanade svoj jediný zápas na šampionáte. Niekto vtedy netušil, že mužstvo časom stratí ďalších hráčov. Tréneri riešili aj brankársku dilemu. Chytí sa Hammerlík alebo Laco? Vstup do šampionátu vyznel pre slovenský tím sľubne. Zdeno Chára so svojimi spoluhráčmi sa síce miestami menili pri nájazd do kanadských žihadiel na hasičov, ale na úvodný gól Jamieho Bena dokázal už na začiatku druhej minúty druhej tretiny odpovedať po Mikúšovej prihrávke Tomáš Tatar. Po gólovej strele stihol radosne napodobniť oslavné grífy Cristiana Ronalda a aj kapitán mužstva pochválil nebojácnosť mladých hráčov. Určite som veľmi bol prekvapený a je to veľmi pozitívne pre budúcnosť slovenského hokeja a dúfam, že sa budú stále zlepšovať a podávať dobré výkony. Tlak favorita majstrovstiev sa stupňoval. Mnohé šance súpera zlikvidoval Hammerlík, prípadne naša obrana, ale na Jordana Eberleho a o 3 minúty neskôr aj Andrew Lada už boli prikrátky. V tretej tretine vystrašil brankára Warda korčuliarský expres Milan Bartovič, no túžba po vyrovnaní sa už nenaplnila. Škoda, no, myslím, že dneska to bol dobrá rezonáci zápas z našej strany. Sme si toho vedomi, že hráme proti Fínom, ktorí sú domáci a vynikajúci korčuliari. Musíme s nimi dokázať korčulať celých 60 minút a sústrediť sa na ten výkon a našu hernú disciplínu. Fíni zdolali v prvom zápase Bielorusko len 1-0. O rovnaký rezultát sa v súboji s našou reprezentáciou postarali ruskí rozhodcovia, no hlavne Janne Pesonen. Dostali sme jediný gól a myslím si, že z takovej nevinné akce. Ale samozrejme, byli tam príležitosti jak na fínskej strane, tak na našej. Ale znova říkam, som hrdý na to, co dneska chlapci předvedli. Tak samozrejme, sú veľmi vyspelý tým, či už v obrane alebo v útoku. Mali veľmi dobrého brankára, ale dnes sme si vytvorili šance na to, aby sme nejaký gól dali. A dnes naozaj k tým bodom možno tých gólov nebolo treba až tak veľa. Tak... Ako veľmi to mrzí, že sme nedali ani jeden, lebo tak sa bohužiaľ vyhrať nedá. Malá odveta za Vancouver nevyšla, no v bránke sa skvele uviedol Jan Laco. Dve úvodné prehry o gól síce mrzeli, ale naštartovali nedoliečeného Michala Hanzuša. Hanzuša sme dneska ráno o 10:00 na direktoriáte dopísali, čiže dneska normálne môže hrať zápas. Už je to majstrovstvo sveta a človek sa hrá, takže stále ma baví hrať a keď som už v mužstve, tak by som im veľmi rád pomohol, tak dúfam, no doteraz, ja si myslím, že chalani hrali veľmi dobre, tak dúfam, že im môžem trošku pomôcť. Michal Hanzuš nastúpi v centru prvního útoku, Tomáš Kopecký bude na ľavej krídle. Pre mňa je jedno, či budem hrať ľavé, pravé alebo centra, takže mne vyhovuje, keď hrám veľa, či už budem na jednom poste, na druhom alebo na treťom, to je jedno. Ďalší zo série špeciálnych zápasov pre Póla Šťastného, syna našej legendy Petra Šťastného, ktorý si vlastne mohol vybrať, či bude reprezentovať Kanadu, Spojené štáty alebo Slovensko. Teraz príležitosť, ktorej sa ocitol Hudáček príležitosti, Halván nevie, kde je, ešte tam dôrazne pracoval aj Dominik Graňák. Vedieme 1-0 nad Američanmi, 40 sekúnd, ale nie, ešte sa netežme, ešte sa bude telefonovať. Ten gól nebol nejak pekný, ale celkom dôležitý, takže som za ňu rád. Nemal puť vo svojej moci, keď ho zamietol do bránky Dominik Graňák. Krátky telefonát a jednoznačné gesto. Skvelé, chlapci, vedieme 1-0. Naozaj parádny štart, lepší sme si nemohli priať. Radivojevič ide do prečíslenia, ukazuje sa mu tam Seke na opačnej strane. Radivojevič, gól!
My sme tam išli 2-1 so Sekom, ale Seko sa mi zdal by trošku vzadu, takže videl som, že brankár trošku povýšil, tak skúsil som to a palabulu to tam padlo. Pela a je znížené 1-2, tak toho sme sa netešili z toho dvojgólového vedenia. Stále vyhrávame, ale už len opäť o gól. Predchádzajúce striedanie si mierne predĺžil Tatar. Hašťáková prihrávka, Blížňáková tutovka, ešte Sekera môže strieľať. Gól! 3-1! 6 sekúnd pred koncom druhej, prvej tretiny. Opäť vyhrávame o 2 góly. Treba strieľať na brankárov, sa tam poodráža, hlavne keď je tam pred ním kopa hráčov, oni neviete, čo tam padne. Takže my sa snažili dneska iba strieľať a hrať jednoduchý hokej a vyšlo nám to. Trebujeme ubrániť stav 3-1. Fowler, Johnson. Vymenili si miesto, sme aj v podstate čakali. Fowler, ktorému vrátil prihrávku Ryan, Passionetti a šťastný predsa len znižuje na 2-3. Musíme hrať u nich tretine s pukom a musíme si to držať a všetko strelať do brany a tlačiť sa pre tú branu. Američania aj tak v našom obranom pásme. Nebol to gól, ktorý teraz vychytal Jan Laco proti Atkinsonovi. Už je tam Mikušov útok. Ale doplnený o Bartoviča, ktorý ide dopredu. Má tam aj Miklíka, prečíslenie 2 proti 2. Miklík, gól! To nebol! Znovu sa bude volať. Tak sa na to pozrime. Nie. Nie, bola to spojnica. Ešte 40 sekúnd potrebuje vydržať slovenský tým. To Miro Žata, ktorý v jubilejnom zápase za slovenskú reprezentáciu dosiahol definitívnu gólovú pečiatku. 150. zápas hrá za náš tým a v ňom sa mu podarilo skórovať už 77. krát. Po ťažkom úvode šampionátu sa od nášho mužstva očakávalo prvé povinné víťazstvo proti Kazachstanu. Aj prišlo, ale akosi komplikovanejšie, než sa čakalo. Na rýchly Graňákov gól z druhej minúty totiž odpovedal už o 10 minút neskôr Primarov a na ďalší krôčik víťazstvu Slovensko čakalo až do záveru druhej tretiny. Zmiatol Jana Laca naznačeným pohybu na opačnú stranu a náš gólman tam nechal práve ten kúsok miesta pri pravej žrdke. Ešte, že sa chytila ďalšia z našich mladých pušiek, zdravodrzí Libor Hudáček. Lenže vo 4. minúte 3. tretiny už bolo znova vyrovnané. Do odkrytej brány zasúval Konstantín Puškariov. Našťastie zabral naplno Tomáš Kopecký. Proti Kazachstanu dal prvé dva zo svojich 5 gólov v Helsinkách. Pri svojej premiére na majstrovstvách sveta sa stal našim najlepším strelcom. Gól! Kopecký 3-2! Za stavu 3-2 podržal mužstvo Ján Laco a Dmitrij Dudarev si riadne podudral na striedačke. Tesne pred koncom stretnutia súperoví hráči zabudli počítať a ponúkli nášmu výberu presilovku. Hanzuš môže ísť dopredu, je tam prečíslenie spoločne s Kopeckým v záverečných sekundách tohto duelu Kopeckého. Druhý gól! 4-2! Bojevič uspel 2-0! Perfektné! Tatar, Mikuš, Miklíková strela, ešte backendový pokus, 3-0! Miklík to spravil parádne! Opakovaný strelecký pokus pomedzi kovalové betóny. S našou reprezentáciou Kopecký príležitosti 4-0. Tretina snov, ktorá sa ešte nekončí. Tým šampionátovým gólom namosaný Miklík. Mikuš 5-0. Chlapci, nech sa páči. Krásna kombinácia, takto to má vyzerať. A nech Bože dá, môžeme počúvať do nekonečná, do okola. S radosťou už tie slova hádam bude postať aj Koval. Sergej Kosticin vyhral Andrejovi, ktorý vypálil a Kaľužný znižuje 1-5.
Za stavu 5-1 ušiel našej obrane Kovieršine, Sekera zatiahol núdzovú brzdu a Laco si vyskúšal aj samostatný nájazd súpera. Kovieršin sa však ani po druhý raz z očí v oči Lacovi nepresadil. Po prehre Švajčiarska 2-4 s Francúzskom bolo zrejmé, že ďalší duel nášho mužstva bude oveľa ťažší. Ja dúfam, že bude celé mužstvo klapať dneska ako švajčiarske odniky. A veru aj klapalo, hoci pri Brunerovej tutovke pomáhali Lacovi aj všetci svätí. No necelé 2 minúty pred koncom Miklík naslepo ideálne našiel Tatára a ten rozhodol kľúčový zápas. Podarilo sa mi tam nahodiť puch, ale oni mi to pekne vybojovali. Juro Mikuš mi to krásne nahral a ja som dal vlastne do prázdne brány gol. Zatiaľ to zvládame, hráme pekne v obrane. Myslím, že hráme poctivo a takto keď to dohráme do konca zápasu, tak myslím, že si odnesieme všetky body. Proroctvo sa naplnilo, hoci miestami naše mužstvo, osud aj súper tvrdo skúšali. Po zranení ruky Dominika Graňáka sa identická zlomenina kostičky stala aj Marcelovi Hosovi. Nastal čas maximálnej bojovnosti a hoci Bližňák víťazstvo nepoistil, aj 1-0 sa počítalo. A 1-0 je pekné víťazstvo, my sme spokojní. Myslím si, že dneska to bol veľmi taktický zápas. Úvod nenaznačoval žiadnu drámu. Po góloch Milana Bartoviča a Tomáša Kopeckého Slovensko vyhrávalo už v 7. minúte 2-0. Lenže o 8 minút neskôr bolo vďaka Trajlimu a Da Costovi vyrovnané, pričom ani Laco si nevzal na ľad 15. mája svoju nepriestrelnú labačku. Najtežší zápas pre mňa osobne na majstrovstvá sveta bol zápas proti Francúzsku. A tomu sa nemalo čo stratiť a si sme dali dva rýchle góly, oni dali ten jeden kontaktný a potom sa to už iba doťahovalo, vyhrávali sme, vyrovnali a taký super, keď si dá jeden taký gól, sa rýchlo chytí a bolo to jedno na tom zápase, my sme trošku znervozneli, ale nakoniec sme to vybojovali. Psychicky to bolo velice náročné, my sme vedeli, že, nebo tušili sme, že když budeme 12 bodů, tak splníme svůj cíl, dostaneme se ve čtvrtfinále a my jsme těch 12 bodů měli a přesto jsme se večer před zápasem dozvěděli, že nám to nestačí, že s tou Francií hrajeme nejvící zápas a musíme bodovat. Ja som povedal, že to bol jeden z najťažších zápasov, aké som v kariére odohral. Či už po psychickej aj fyzickej stránke. Tam sa rozhodovalo o všetkom, či postupíme do štvrťfinále. A výhoda v tom zápase bola, že my sme stále vyhrávali, oni stále doťahovali. Tá Francia tam hrala veľmi dobře, my tam dve hrali, keď hrali vynikajúci přesilovou hru. Težko sa to branilo, když to všichni znali, tak oni ty goly dávali. Taky s náma dopotvrdili a vlastně štrujeli. Ten zápas som nedokázal dopozerať na tribúne, ten mal zápas stále veľa, by som povedal, rokov života. Tak generálny manažer Otosí Korato, ktorý dopozeral už na televízii v kabíne. 40 sekúnd pred koncom presilovky je využitá! Branko Radivojevič a jeho druhý gól v tretej tretine. Toto bol najťažší zápas na šampionáte. Ani tak fyzicky, ale psychicky je. 5-4. Vydrali sme to určite a ja si myslím, že je to vynikajúca partia. Všetci bojujú za tým, aj keď robíme chyby. Nehráme každý zápas super. Francúz nám urobili veľké problémy v našom pásme a takisto oni nemali čo strátiť. Oni museli hrať na víťazstvo a boli veľkým prekvapením tohto turnaja. Dokola. Tak s Kanadou sme nastúpili vlastne po splnení svojho cíle, ktoré sme si vytyčili na to mistrovství sveta, proste dostať sa do čtvrtfinále, dostať sa na olympijské hry. A tím, jak jsme to splnili, tak nás spadlo všechno to napětí. A můžu říct jednu věc, která byla tam v naší kabině trenerské, když jsme šli na Kanadu na to čtvrtfinále, tak jsme se tak nějak zasnili před zápasem a řekli jsme v 5. minutě dáme první gol, jsme druhý a pak uvidíme, jak se ten zápas bude vyvíjet. Že? A dopadlo to tak, že v 5. jsme dali první gol a v 9. druhý, takže jsme si to tak nějak předpověděli. Byl to taký kuriózní gol, že sa mi zdá, že taký v kariére som ešte ani nedal, aby sa mi strela odrazila od nohavice a priamo do brány. Tu je Hudáček, ešte prihráva spätne, tu je Miroš a tá príležitosť, gól! Gól! 2-0! Miroš Atan! Prvá polovica prvej tretiny patrí Slovensku, vedieme 2-0! Myslím si, že sme ten zápas zašli veľmi dobře a
Vedli jsme, v Rize jsme vedli 2-0, první třetinu jsme vyhrali a myslím si, že jsme byli lepší. Ale pak ta druhá třetina z Kanady přitlačila, měli tlak a otočili výsledek na 2-3. Pričinili sa o to Evander Kane a v druhej tretine Jeff Skinner s Alexandrom Barrowsom. Kanada sa herne presadzovala čoraz výraznejšie a zdalo sa, že túžba po postupe do semifinále sa nenaplní. Dokázal prihrať presne dopredu, môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca! Gól! Gól! Vyrovnané 3-3! Chlapci, paráda! Rýchly break! Naším vyšiel! Miel som príjemný pocit, byli strašne hladoví po vítězství a vlastne nepadali na mysli ani po tej druhej třetine a pořád byli pozitívni a som na ne hrdý. Fakt klobúk dole, kde sme našli sily na tú tretí tretinu, lebo ten trú už máme niečo v nohách a... V 15. minúte tretej tretiny mal super šťastie. Už získal puk šatné príležitosti, hordá zrtka zachránila Kanaďanov. Som si myslel, že tak toto bude možno, že moment, o ktorom budú potom všetci hovoriť, že ma to bude veľmi mrzeť, že to nešlo o 2 cm nižšie. Tréner Brent Sutter po zápase priznal, že záver stretnutia jeho zverenci nezvládli. Tak zavieru ten kanadský hráč, ten kapitán, udělal tu hrubou chybu, že fauloval tý kučer a my sme z toho rozhodli zápas. Je fakt, že tam byl jeden takový zakrok na hráně od našeho obrance a on se šel mstít, což teda neunes ten konec a bylo vidět, že ze zlosti prostě do něho vyjel. A to, čo teraz spravil Getzlaf Mikušovi, to sa jednoducho nerobí. Herne bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadviazal, nadvezoval na skvelé Nikolis popradu. Gól! Gól! Hancušov 5 sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom. A Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Sme v semifinále! Kanada vyradená z turnaja! Uvidíme, aký ešte tento potenciál dokážeme vydúpať z tohto mužstva. Keď sme sa dostali potom do toho semifinále, vedeli sme, že vlastne tu je zápas o istú striebornú medailu a je to navyše ešte proti Česku a proti mužstvu, ktoré v minulosti nám vždycky robilo problémy. To bola obrovská motivácia a myslím, že to vyplavilo obrovské emócie. Dalo sa povedať, že to napätie sa dalo krájať v kabíne. Ja si myslím, že Češi podlehli tomu dojmu, že už sme vyhrali Kanadu, tak už majú isté finále a že s náma nemôžu prohráť a trošku to v jejich hlavách si myslím bylo a ten zápas nezačal tak úplne nejlepší. Jak dostali první gól, tak se šli trošku bát o ten výsledek. Sekera se dostal až do útočného pásma. Šatanou, gól! Gól! Vedieme 1-0! Nenápadná Šatanová strela zaskočila Kováža v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Ale teraz zostáva ležať na ľade starosta, už by rozhodcovia mali prerušiť hru, pretože boli naši vtržaní puku. Tanec vyhral Buli a je vyrovnané po Brolíkovej strele. Okamžitá blesková akcia českého týmu. A treba povedať, že aj logické vyústenie ich čoraz v našom obranom pásme. Zhodou okolností v úvode tretej tretiny práve plekancovú rozohrávku vystihol v oslabení Michal Hanzuš a zrodil sa jeden z najkrajších momentov šampionátu. Šatan samostatno má jasne Miro Šatan. Gól! Gól! No tak ja som hrozne rád a to bol neuveriteľný výkon všetkých chalanov. Opäť sme tam mali nie jedného brankára, ale dvoch, aj Jana, aj Laca. Takže klobúk dole. Myslím, že tomu som nikto neveril, keď sme odkázali na šampionát. A dneska je už určite, že sa vrátime domov s medailou.
tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol hrzí Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry! Asi ten najväčší príval bol po zápase s Českom, keď sme vedeli, že máme medailu, že sa nezopakuje olympiáda, pretože... Posledné sekundy, buď v strednom pásme, rátajte s nami, Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titulu majstrov sveta proti Rusku! Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartmann Aréne! Takže to je veľké víťazstvo a nie je to len pre nás, ale pre celý národ a veľmi sme chceli a dali sme proste všetko, čo sme mali na tom ľade. Teraz sme nesmierne radi a šťastní, že sa nám to podarilo a bola to veľmi dlhá cesta a veľmi ťažký turnaj. Surový s novou hokejkou. Chárová delovka! Gól! Gól! Zdeno Chára, náš kapitán si otvoril strelecký účet! 66 sekúnd trval bezgólový stav! Na opačnej strane okamžitá odpoveď, aktivita Perežogina, príležitosť, ktorý bol Malkin, vynikajúci Paranka, ktorý pomohol Janovi Lacovi. Ovečkinová perfektná akcia, po ktorej si Omin z prvej dokázal vyrovnať 1-1. Zápas semifinálový s Čechmi, si myslím, že z toho musta to zobralo dosť veľa a na to finále už nejaká tá koncentrácia, by som povedal, že nejak neostala. Co jsme byli trošku nespokojení, že ten poslední zápas s Ruskem a druhou třetinu, samozřejmě tam jsme udělali hodně takových školeckých chyb, které jsme udělali celé mistrovství a myslím si, že to už bylo tím, kde se nestačili psychicky, tak nabídíme ten zápas, že ty zápasy vypadá po sobě a možná už tím mladším hráčům ty psychické chyby chyběly a proto tam ty chyby vznikly. Hlavně zkušenosti hráčů, ktoré samozrejme nám ako v takom mladom ústve chýbali, aby sa dokázala tá situácia zvládnuť a zvlášť ešte proti takému kvalitnému ústvu, aké na nás čakalo vo finále. Už je tá nepríjemná fáza, keď sa Rusi začínajú hokejom baviť, čo vymyslí si o min štvrtý gol našej sieti. Chára, Šatán. Chára sa už presúva do predbrankového priestoru, odkiaľ snižuje na 2-5 Zdeno Chára a jeho druhý finálový gól, využitá presilovka. Malkin strieľa a predsa len ešte dokázal najproduktívnejší hráč skórovať aj v priebehu finálového zápasu. Naozaj ruský tým bol veľmi kvalitný, hral veľmi dobre a zaslúžil si byť víťazmi. Myslím si, že my sa nemáme za čo hanbiť a môžeme odísť z tohto turnaja a s hore hlavami. Momentálne mám taký trošku pocit smutku, lebo boli sme k tej zlatej medáli veľmi blízko a trošku sa bojím, že neviem, či sa to, ako často sa to bude opakovať, lebo ako povedali chalani, oni na to čakali teraz 10 rokov a ja dúfam, že takáto partia sa ešte poskladá, aj keď to asi bude ťažké každý rok, ale raz za čas by to bolo určite krásne pre celé Slovensko. Zažil som aj striebro v roku 2000 v Petrohrade, kedy všetci plakali, všetci boli nešťastní, že posledný zápas prehrali a pritom sme boli vo finále. Teraz tento zápas si vychutnali tí hráči, vedeli, že Rusi hrali neskutočne dobre a vlastne po dlhých časoch tento tým neprehral ani jeden zápas. A tí naši chalani bojovali, skúšali ich poraziť, nepodarilo sa to, ale napriek tomu si strašným spôsobom vychutnali bez nejakých slz, sklamania tento úspech a to bolo to krásne. A to aj prezident IHF všetci povedali, že sú radi, že po dlhých rokoch tí chalani si nedali dole tie medaile z krku a že proste si to vychutnali na tom ľade naplno. Vďaka striebru Slovensko postúpilo na rebríčku IIHF na 6. miesto a získalo prémiu 800 000 €. Musím povedať, že tie peniaze ani jeden z hráčov, a to musím povedať naozaj s plnou vážnosťou, nehráte majstrovstvo sveta pre peniaze, pretože oni v kluboch a počas sezóny zarábajú úplne iné peniaze, ako dostanú za tie majstrovstva sveta. A IIHF už dlhodobo nezvýšila tieto peniaze za to umiestnenie
keď si porovnáte len to, že majster sveta dostáva 1,1 milióna, ale švajčiarskych frankov oproti futbalu Champions League a podobne, tak to sú úplne iné peniaze. Takže toto nie je o peniazoch, toto je o tom, že naozaj má to srdce a chce ich reprezentovať a chce dosiahnuť čo najlepší výsledok. Helsinky boli opäť raz k slovenskému hokeju žičlivé. Po prvý raz v histórii náš tým vyhral 7 zápasov za sebou a na konci cesty sa tešil z nečakaných strieborných medailí. Bez straty jediného bodu v turnaji vyhrali šampionát Rusy. Na treťom mieste skončila podobne ako rok predtým v Bratislave česká reprezentácia.